No, ja som player 1, toto je player 2. Nachádzame sa v nehostinnom prostredí, kde sa nám ukážeme pokúsiť prežiť a najlepšie techniky prežitia vám teraz predstavíme. Čo teraz player 2? Čo urobíme? Ja neviem, ale podľa oxioteórie by sme mali ísť rovno vzdušnou čiarou. Dobre, súhlasím s tvojím nápadom, ušetríme aspoň energiu. Volíme si na našu cestu. Poďme. Jo, zvládli sme to. Dobre, dali sme to. OK, nie je to ľahký výstup. Aby sme ušetrili energiu a dokázali výjsť až na vrchol, musíme si vybrať tú najekonomickejšiu cestu. Player 1, čo navrhuješ? Poďme tady to skrátime a ušetríme energiu a kalórie. OK. Choď! Ty vole. To sa nedá! Pustím ma! Pustím ťa! Poďme. Vďaka nášmu správnemu rozhodnutiu sme sa bez väčšej námahy dostali až na vrchol tohto nehostinného miesta. To je základ, ktorý sme chceli zvládnuť. Nachádzame sa v lese. Toto miesto je pre človeka mimoriadne nebezpečné. Preto by sme mali mať nejakú formu obrany. Ja som si vybral nôž. Ja použijem špeciálny nôž z výsadkových jednotiek. Sme pripravení. Teraz si určíme priority. Voda a potrava. Takže, čo chceme hľadať? Hamburger je príliš zložitý. Hamburgery sa vo voľnej prírode väčšinou nachádzajú až na vrcholkoch stromov. To je pre nás príliš. Musíme si vyhľadnúť niečo iné. Napríklad fornety. Sú známe tie, že sa nachádzajú na spodku pri koreňoch stromov. Hľadáme ich z južnej strany. OK. Prehľadáme túto časť, potom prečešeme tamto. Ideme. A dávaj si pozor, ak si niečo napadne. Jasné. Nie je nič. Ideme dole. Ani tu na. OK, choď pozrieť tam tie stromy. Idem. Ja sa tu prehľadám. OK, tu tiež nič není. Jo! Našiel som potravu. Jo! Daj, otvor to, rýchlo. Musíme sa najesť. Už je to dlho. Máme fornety. Jo! Tycové. No vyber. Máme. OK, teraz potrava. Máme potravu. Voda. Voda je dôležitejšia ako potrava. Totiž to bez vody vydržíte o mnoho menej. Takže kola a podobné veci sú taktiež veľmi ťažko nájditeľné, respektíve ak ich aj nájdete, väčšinou sa nachádzajú pri divokej zveri. My si musíme nájsť niečo jednoduchšie. Najlepšie je ovocný džús od firmy CBA. Tu nič nie je. Jo, mám to! Daj si to! Kašo si, držím to! Jo. Nie, musíme to ušetriť. Špeciálny uzáver. Otvor to. To je krásny pocit. Konečne voda. Mať opäť vodu. Začína sa stmievať a máme asi 3/4 hodinu na to, aby sme si postavili zrub. Musíme použiť to, čo nám príroda ponúkne. Poďme niečo nájsť. OK.
som pílu, mám pílu. Ja mám kladivo. Je čas si postaviť zrub. Je čas postaviť si zrub, ale musíme si nájsť vhodný materiál. Toto vyzerá veľmi dobre. Skús. Potrebujeme sa to napíliť. Zase sa to urvalo. Urvalo sa to. Potrebujeme ešte kolíky. Dobre, pil ďalej, to nevadí. Nepriateň osudu nás predsa nezlomí. Ešte na jedno. Výborne. Zober kladivo. Potrebujeme to teraz tam pribiť. Prepáč mi. Výborne. Výborne. Teraz najdôležitejšia časť stavby. Potrebujeme na to pevné nervy. Ešte raz. Pohlo sa to. OK. Dobre. Tento náš krásny zrub doplníme týmto malým. Máme základ. Máme základ, do 3/4 hodiny to určite stihneme. Cesta je prach a štěrk a udusaná hlína a šedé šmouhy kreslí do vlasů a z hvězdných drah máš perk, co kamením se spíná a chmírka touhy střídal Pegasů.